Združenie pre bankové karty vzniklo ako prvá univerzálna platobná schéma v roku 1994 a v minulom roku tak oslávilo svoje 30. výročie. Áno, oslávilo, aj keď je jasné, že bankové karty, tak ako sme ich poznali v minulosti, používa stále menej klientov. Plastové karty nahrádzajú postupne ich elektronické kópie v mobiloch. To si vyžaduje veľké množstvo nápadov, ako zabrániť ich zneužívaniu a praniu špinavých peňazí. Vedeli ste, že už teraz sa môžete do banky prihlásiť takmer ako v škole svojou vlastnou dlaňou? Dlaň sa môže používať ako náhrada alebo doplnok tvárovej biometrie. To je hlavný motív, prečo vlastne sa začala používať v digitálnom onboardingu na overovanie klientov. Dôvody sú prozaické, v niektorých krajinách sú tváre z časti zahalené náboženských dôvodov, preto majú naši klienti záujem využívať na overovanie alebo identifikáciu klientov aj inú biometriu. Tá dlaň sa ponúka aj z toho dôvodu, že ponúka veľa bodov na rozpoznanie, viac ako sú napríklad prsty a je veľmi ľahko z užívateľského hľadiska použiteľná, akceptovaná. Každý pochopí, keď mu poviete, že má si naskenovať vlastnú dlaň, tak to spraví celkom automaticky. Žijeme dneska v prostředí, kdy kontakt s někým přijde přes různé kanály, na pobočce, online prostředí a tak dále. A ta finanční instituce musí mít jistotu, že s kým komunikuje, kdo je její potenciální anebo reálný zákazník, tudíž ta identifikace velmi stěžejní a musí odpovídat rizikům toho komunikačního kanálu. Stredná a východná Európa v oblasti overovania a boja proti praniu špinavých peňazí v ničom nezaostáva. Niektoré firmy, napríklad firma Printek, sa sústreďujú práve na tento región. Na začiatku vašej prezentácie ste sa opýtali, kto vlastne má rád stotožňovanie, prečo? Oblasť compliance je veľmi taká zvláštna alebo špecifická a naša spoločnosť pôvodne sa pohybovala v platobnom svete, v svete platobných transakcií a prirodzene sme sa posunuli aj do oblasti, ako pomáhať našim zákazníkom chrániť sa pred rôznymi incidentami a rôznymi útokmi z oblasti finančnej kriminality. Takto sme sa postupne dostali aj do tohto trendu compliance. Táto oblasť je veľmi komplexná a náročná, pretože na jednej strane banky chcú obchodovať, chcú mať aktivity s rôznymi zákazníkmi. Na druhej strane banky musia byť v zhode so všetkými reguláciami a požiadavkami rôznych inštitúcií a zároveň potrebujú poznať zákazníkov, či už existujúci alebo potenciálni, či môžu s nimi spolupracovať alebo nie, za akých podmienok. A tie sú veľmi komplikované a vyžadujú expertízu a znalosť. Skenovať pri overovaní svoj občiansky preukaz, nasnímať svoju tvár a presvedčiť aplikáciu, že nie ste avatar, ale živý človek, môže u niektorých ľudí vzbudzovať nedôveru a pochybnosti. Tie však na Slovensku nie sú vôbec na mieste. Môžem potvrdiť, že slovenské pomery, čo sa týka údajov o klientoch a overovania údajov o klientov, sú unikátne v tom, že majú nielen banky, ale aj iné oprávnené osoby prístup k údajom, ktoré spravuje štát. To znamená, že ak sa bavíme o tom, že onboarding klienta, akceptovanie klienta, kvalita overenia v prípade osôb, ktoré majú slovenský občiansky preukaz a ID kartu, je naozaj na úrovni, kde môžeme hovoriť o tom, že ten online onboarding je na úrovni fyzickej prítomnosti. To znamená, kvalita overenia je na úrovni, ako keby ten človek bol priamo na pobočke. Čo nás v komunikácii s bankami, ale aj poskytovateľmi širokého spektra služieb čaká v blízkej budúcnosti? To sa dozviete už onedlho na ďalšej konferencii Združenia pre bankové karty.